Ahoj Slovensko, sme v Tatranskej Lomnici. Po tom, čo sme si cez deň zaližovali na najdlhších lyžiarskych svahoch, až 7 kilometrov dlhých, sme zišli tu pod vleky. A čo to? Nádherný, super koncert so super atmosférou. A po ceste som stretol aj Yetiho, čo sme vôbec nečakali. Ahoj Yeti, prečo si tu prišiel? Ahoj, počul som super hudbu, tak som zišiel medzi ľudí z hôr. Okrem Yetiho sme tu ale medzi ľuďmi a zabávajúcimi stretli aj dievčatá z tria G-Strings. Dievčatá, dá sa vôbec hrať na vašich nástrojoch v takejto zime? Veľmi ťažko, ale po 2 skladbách sme to super, myslím, že super zvládli. Hlásime sa z výnimočného koncertu, ktorý prebieha v srdci lyžiarskeho strediska Tatranská Lomnica. Tu v nadmorskej výške 900 metrov je zima, taká pravá zasnežená tatranská zima spojená so zábavou. Diváci, ktorí sedia pri obrazovkách, prichádzajú o super atmosféru. Preto sa spojite s Tatrami tak, ako to urobil napríklad aj Robo Opatovský a prišiel sem. Robo, ahoj. Ahoj. No, čo hovoríš na tú bielu zábavu? Úžasné. Ja dúfam, že to tak bude pokračovať a ľudia sa budú dobre baviť, aj keď budem ja spievať. Spieval si už niekedy takto v lyžiarskom stredisku medzi vlekmi? Vieš čo, spieval som v rôznych lyžiarských strediskách, ale tu na takomto úžasnom mieste ešte zatiaľ nie, takže bude to moja premiéra. Tak aj koniec. Je síce koniec trojkoncertu z Tatier, ale nie je koniec vynikajúcej zábave v Tatrách, pretože už zajtra sa chystáme opäť tu na týchto neuveriteľných svahoch lyžovať a pravdepodobne sa chystajú lyžovať aj chlapci zo skupiny Komajota, ktorí tu dnes hrali. Aká bude lyžovačka v Tatrách? Skôr sa sánkujem s mojím malým synčekom. To je taká naša momentálna vychytávka. Keď je niekde sneh, tak veľmi rýchlo utekáme na svah a užívame si to spoločne. Celkom určite môžem povedať, že takmer na celom Slovensku sneh nie je, ale práve tu v Tatrách a konkrétne v Tatranskej Lomnici sneh nájdete. A samozrejme aj dobrú náladu, zábavu, lyžovačku a sánkovačku. Raz, dva, tri!